Je tu ďalší diel neromantickej série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde vytváram virtuálny dom tak, ako to vytvára React.js. Som v kapitole menom vlasy a stav a čaká ma tu level číslom 3. Opäť mám vytvoriť virtuálny dom. Čo to robí, to si povieme postupne, ako budeme ten virtuálny dom vytvárať. Klasický užívateľský tag app, klasicky žiadne vlasy. Stav, áno, máme tu stavovú premennú počítadlo a hodnotou úvodnou, defaultnou hodnotou je 0. Hľadajme return. Return je tu, bude tam div, takže dieťa menom div, žiadne vlasy. A čo máme zobraziť? Máme zobraziť to, čo je v premennej na zobrazenie. Vidíme, že na úvod je tu prázdne pole a tu je tá klasická metóda, ako pracovať s polom. Doteraz sme takmer výlučne používali metódu map. Klasická metóda cyklus for. Začíname od nuly a končíme počítadlo plus 1. Na úvod je počítadlo 0, takže aspoň raz tento cyklus prejdeme. A to, čo máme zobraziť, to dostaneme tak, že budeme do toho prázdneho pola pridávať tagy klikni na rodiča. Ako som povedal na úvod, to bude presne jeden tag, takže ideme ten jeden klik na rodiča zobraziť. A keď budeme klikať na toho, na tlačítko, ktorému posielame opäť ako v minulej lekcii funkciu klik, aby sme mohli znútra tejto funkcie meniť premennú, ktorá je v druhej funkcii. Preto tam posielame tú metódu klik. No a zmeníme teda hodnotu počítadla. No a vždycky po kliknutí na hociktoré tlačidlo, tie tlačidlá budú pribúdať, sa zvýši počet tlačidiel o 1. Takže ideme zobrazovať tento užívateľský tak kliknutie rodiča, posielame dieťaťu prop, čo bude funkcia, ktorá dokáže zvýšiť stav, pretože tlačidlo sa nachádza v dieťati, takže dieťa bude meniť hodnotu stavu svojho rodiča. Dieťa nemá stav. Ideme na tú funkciu klikni rodiča, čo nám prináša do virtuálneho domu tlačidlo. Tlačidlo bez divu. To tlačidlo má typickú dvojicu pri kliknutí a bude to tá funkcia, ktorú dostane to tlačidlo vďaka objektu vlasy, kde budeme hľadať takúto vlastnosť. Tú vlastnosť tam nájdeme, pretože taká vlastnosť je tu. Tu je to v tvare atribútu a hodnotou tej vlastnosti je klik, čo je táto funkcia, ktorá pomocou funkcie nastav počítadlo zvyšuje hodnotu počítadla o 1. Takže
Môžeme to aktualizovať. Máme tlačidlo. Máme tam aj textový úzol s typickým nápisom. Klikni na mňa. Môžeme to odoslať. Virtuálny dom by mal byť zatiaľ hotový. Bude sa meniť po kliknutí na tlačidlo. Odoslať. Ideme robiť aj skutočný dom. Máme tu teda ten div, čo sa stane koreňový prvok, žiadne vlasy. Div bude obsahovať tlačidlo. Tlačidlo bude musieť mať k sebe priradený ovládač udalosti. Takže tu ten vlas potrebujeme. No a máme tu aj textový úzol. Klikni na mňa. No a máme dom hotový, virtuálny. A teraz sme dokončili aj skutočný dom. Je to tak, klikli sme na tlačidlo. Keď klikneme na tlačidlo, tak sa zavolá funkcia klik, čo je táto funkcia. Zvýšime u rodiča počítadlo o 1, takže stavová premenná sa zvýši na jednotku. Keď máme zmenenú stavovú premennú, tak sa bude meniť aj dom. To platí vždy, keď voláme tú funkciu, ktorá je výsledkom volania funkcie použiť stav. Ako sa zmení ten virtuálny dom? Zmení sa tak, že počítadlo bude 1, 1 plus 1 sú 2, takže sa nám vrátia späť až 2 tágy. Klikni na rodiča. Takže pridávame ďalší tak, klikni na rodiča. Ten tak bude obsahovať tlačidlo. Jaj. Posielame aj vlas, pretože chceme, aby to dieťa, ktoré vytvorí to tlačidlo, aby malo prístup k tejto funkcii klik, ktorá sa nachádza v app. Takže takto a je to funkcia. Tak, stav žiadny. Voláme túto funkciu, hneď ide späť tlačidlo. Máme tu atribút pri kliknutí. Hodnotou bude tá obslužná funkcia, ktorú získame cez vlasy a cez túto vlastnosť, pretože taký atribút tu je, ktorý ukazuje na klik. Takže môžeme aj toto aktualizovať. No a pridám text, rovnaký ako pri tom prvom tlačidku, klikni na mňa. Môžem to odoslať. Virtuálny dom je hotový. Zmeníme skutočný dom. To znamená, pridáme dvojicu tlačidlo text. Sú to deti tohto hlavného divu. Nesmiem zabudnúť, že tento raz tu mám vlas, typicky pre tlačidlo, obslužná funkcia, rovnaký text, rovnaký textový úzol, klikni na mňa, odoslať, skontrolujeme si, či máme správny dom, áno, opäť sme klikli, opäť na to isté tlačidlo, mohli sme aj na toto, to je jedno, vždy sa volá tá istá obslužná funkcia, takže meníme
stav na 2, na dvojku. To znamená, tento cyklus už prebehne nie dvakrát, ale až trikrát pre nulu, pre jednotku, pre dvojku, pretože končí až pri trojke, 2 plus 1 je 3. No a znamená to pridanie nového užívateľského elementu. Po tretíkrát pridáme kliknutie na rodiča. Dúfam, že som klikol na správne miesto. Uvidím to za chvíľu, áno. Nesmiem teraz zabudnúť na vlas. Posielame dieťaťu prístup k tej funkcii klik. Stav tu nie je žiadny. Ideme vytvárať ten element klikni na rodiča. Tvorí ho iba tlačidlo. A tam je k udalosti kliknutia priradená tá obslužná funkcia, ktorú sme získali cez hlasy. No a potrebujeme ešte ten istý textový uzol, uzol s rovnakým textom, klikni na mňa, odoslať, virtuálny dom je hotový, po kliknutí musíme aj do skutočného domu pridať túto dvojicu. Takže tak, tlačidlo, musí to tlačidlo reagovať na kliknutie, obslužná funkcia a text klikni na mňa. Máme hotový dom a na prekvapenie ideme stále ďalej. Stále klikáme na toto tlačidlo, mohlo byť pre zmenu aj na iné. Takže opäť sa volá tá funkcia klik, ktorá volá funkciu nastav počítadlo, ktorá nám zvyšuje hodnotu stavovej premennej počítadlo. Volaním tejto funkcie aktualizujeme aj virtuálny dom, keďže tu už bude tento raz štvorka, alebo štvorka, áno. Takže sa bude opakovať cyklus pre 0, 1, 2, 3, takže celkové budeme mať už až 4 elementy klikni na rodiča. Predpokladám, že už je to posledný element. Takže odoslať, posielame dieťaťu vlastnosť parent click, čo je vlastne odkaz na funkciu, ktorou sa mení potom stav toho rodiča, stav v tomto elemente nie je. Ideme vytvoriť ten element, obsahuje iba tlačidlo, ale má tam vlastnosť pri kliknutí, obslužná funkcia, v našom prípade je to funkcia klik, textový uzol s nápisom klikni na mňa, odoslať, virtuálny dom je hotový. A ešte pridáme, dúfam, že poslednú dvojicu, tlačidlo pri kliknutí, čo sa bude diať, aká funkcia sa bude volať, aký nápis bude na tlačidku, aký textový uzol. Štvrté tlačidlo, klikni na mňa. A stále aj tak sa kliká na to prvé. Takže skončili sme aj tento level.